Ahojte priatelia, dnes sme sa vybrali na veľmi peknú túru zo Starého Smokovca na skalnaté pleso. My sa už nachádzame na hrebienku, kde sme vyšli pešo po asfaltovej ceste zo Starého Smokovca. Výstup nám trval približne 40 minút a ak nechcete ísť pešo, môžete sa vyviesť pozemnou lanovkou. Po krátkej pauze pokračujeme ďalej po turistickom chodníku smer Bilíkova chata. Približne po 10 minútach prichádzame k Bilíkovej chate. Prejdeme popri chate a pokračujeme ďalej. Chodník je tu trošku upchatý turistami, ale neskôr sa to určite preriedi. Obehli sme kolónu turistov a po chvíli prichádzame k rastcestiu nad dlhým vodopádom. Odbáčame doprava na žltú značku a zostupujeme k vodopádom Studeného potoka. Vodopády Studeného potoka sú nádherný komplex kaskád vodopádov, ktorý patrí k najnavštevovanejším turistickým miestam vo Vysokých Tatrách. Potok má dĺžku približne 1,5 km a vytvára úsek plný perejí a nespútaného prúdu vody. Pozrite na to, vyzerá to tu nádherne. Vraciame sa späť na turistický chodník a pokračujeme po zelenej značke. Pozrite na tie krásne výhľady. Po chvíli prichádzame na ďalšie výhľadkové miesto, odkiaľ vyzerajú vodopády Studeného potoka ešte krajšie. Naozaj nádhera, určite sa sem príďte pozrieť. Ideme ďalej. Onedlho sa pred nami ukáže Rainerova útulňa. Rainerka je najstaršia a najmenšia zachovaná chata na slovenskej strane Vysokých Tatier. Nachádza sa v nadmorskej výške 1301 metrov nad morom na Starolesianskej poľane, mieste, kde sa stretáva Veľká a Malá studená dolina. Útulňa ponúka nápoje a suveníry, neposkytuje ubytovanie ani teplú kuchyňu. Nachádza sa tu aj drevená socha chatára a nosiča, ktorá sa oficiálne volá Nosič na poslednom štande. Pokračujeme ďalej po zelenej značke smer Zamkovského chata. Odtiaľ na chatu by to podľa značky malo trvať len 30 minút. Prichádzame k rastcestiu pod húpačkami, prejdeme cez drevený most ponad Studený potok a pokračujeme ďalej. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Onedlho prichádzame k obrovskému vodopádu Studeného potoka. Obrovský vodopád patrí medzi najznámejšie, najkrajšie a najlepšie dostupné vodopády vo Vysokých Tatrách. Výškou približne 20 metrov budí mohutný dojem, podľa čoho dostala aj svoje meno. Ideme ďalej, prejdeme cez ďalší drevený mostík a pokračujeme v tejto krásnej a zatiaľ nenáročnej túre. Dole si môžete všimnúť Rainerovú útulňu, kde sme boli pred chvíľou. No pozrite na tie výhľady. Nádhera. Čo poviete? Napíšte do komentára.
Približne po 15 minútach prichádzame k rastcestiu pri Zamkovského chate, odkiaľ je to na chatu už len 2 minúty. Tak a pred nami sa nachádza novo zrekonštruovaná Zamkovského chata, ktorá je najnižšie položená vysokohorská chata vo Vysokých Tatrách. Nachádza sa v nadmorskej výške 1475 metrov nad morom. Je situovaná v krásnom tatranskom prostredí a my si tu urobíme krátku pauzu. Vrátili sme sa k rastcestiu pri Zamkovského chate a ďalej pokračujeme po červenej značke na Skalnaté pleso. Odtiaľ to bude trvať na Skalnaté pleso ešte hodinu aj 10 minút. Po chvíli prichádzame k turistickému prístrežku, odkiaľ je nádherný výhľad do Veľkej studenej doliny a na masívny Slavkovský štít. Pokračujeme ďalej po Tatranskej magistrále. Les vystriedala kosodrevina a z chodníka sú krásne výhľady do širokého okolia. Teraz sa nachádzame asi v polovici trasy a po chvíli v diaľke už zbadáme budovu lanovky. Počasie nám vyšlo na jedničku, nie je príliš horúco a príjemne pofúkuje. Prichádzame k rastcestiu pri Skalnatej chate, odkiaľ je to do cieľa už len 10 minút. Prejdeme okolo Skalnatej chaty, v ktorej sa zastavíme po ceste dole. Tieto lanovky premávajú zo stanice Štart na Skalnaté pleso. Tak a sme tu. Nachádzame sa na Skalnatom plese v nadmorskej výške 1751 metrov nad morom. Tu sa nachádza budova lanovky, reštaurácia, obchodík a bufet s terasou. Skalnaté pleso je jedno z najpopulárnejších turistických miest vo Vysokých Tatrách. Nachádza sa priamo pod južnými zrazmi majestátneho Lomnického štítu. Nájdeme si miesto na terase a vychutnáme si fajné pivko. Približne po 30 minútach prejdeme za budovu, z ktorej práve vyráža červená lanovka na Lomnický štít do nadmorskej výšky 2634 metrov. Zo Skalnatého plesa premáva okrem lanovky na Lomnický štít aj sedačková lanovka do Lomnického sedla, najvyššie položenej lyžiarskej zjazdovky na Slovensku. Pozrite, ako je tu málo vody. Pleso počas letných mesiacov pravidelne vysýcha, čo je dôsledok klimatických zmien i zásahov počas výstavby lanoviek. Neoddeliteľnou súčasťou Skalnatého plesa je budova observatória, ktorá patrí Astronomickému ústavu SAU a slúži na sledovanie vesmíru a klímy. Pri observatóriu zbadáme malú líšku. Vraciame sa späť k budove lanovky a nahliadneme do interiéru a pozrieme sa, ako to tu vyzerá. V spodnej časti budovy sa nachádza obchod so suvenírmi a reštaurácia.
Na poschodí sa nachádza jedáleň a samoobslužný bufet. Po dobrej káve sme sa vydali na zostup dole do Tatranskej Lomnice. Počas zostupu sa zastavíme ešte pri skalnatej chate, do ktorej na chvíľu nahliadneme. Chata je známa svojou bohatou históriou, rodinnou atmosférou a spája sa s menom legendárneho chatára Laca Kulangu. A takto to vyzerá v interiéri. Je to tu malé, ale útulné. Chata ponúka reštauračné služby a ubytovanie pre turistov. A takto je tu zväčšená podobizeň chatára Laca Kulangu. Tak a teraz sa už vydávame na zostup dole po zjazdovke. Ide pomerne o strmé klesanie, ktoré je namáhavé najmä na chodidlá a kolená. Zostup do Tatranskej Lomnice trvá približne 2,5 hodiny. Pozrite na tie krásne ružové kvety. Nádhera. Ideme ďalej a pomaly zostupujeme dole. Bola to parádna túra. Ak ste tu ešte neboli, tak príďte a skúste to. Asi po hodine a pol prichádzame k medzistanici lanovky Štart. Tu sa nachádza bufet a reštaurácia. Dole do Tatranskej Lomnice už zbehneme po asfaltovej ceste. Ale dajú sa tu požičať aj takéto káry. A to je na dnes už všetko, priatelia. Dúfame, že sa vám dnešné video páčilo. Ahojte.